Čaute, ja som Warcraft Boy a chcem vás tu privítať pri prvom let's play z World of Warcraftu a tento diel sa bude týkať hlavne vytvárania postavy a hranie nechám až na druhý diel, aby sme mali viac hrania. No, vytvoríme si nejakú tú postavu. Ja tu už mám postavu, je to Posterus. CZ je to síce fan, to mi môžete vytýkať, ale proste ja chcem iba, aby som to rýchlo naexpil a potom si môžeme ukázať aj nejaké tie časti z PvP alebo PvE. No tak dáme Create New Character a dáme si Orc, Bandit, Tauren, Troll, Draenei, Gnome, Night Elf, Dwarf, Human. Ja mám všetky postavy z Aliancu, síce môžete mi vytýkať, že v tom úvodnom intre mám hordu, ale inak, keď mám všetky postavy z Aliancu, tak si zahrám za Aliancu, no. Dáme si trebárs Night Elfa, Druida, alebo Draeneia, Magea, Šamana, Paladina, Huntera, neviem, alebo že by sme dali Gnoma Maga, alebo Dwarfa, Priesta, Paladina, Warriora, Human, Mage. Tak ja by som si osobne dal asi by som si osobne dal osobne by som si asi dal to je také zložité, asi neviem vždycky vybrať tú postavu, bože. Asi Magea, Priesta, Dwarf, Roach, asi Priest, nie, Priest je na hovno na Votlku. Nie že na hovno, ale proste viac sa mi páči Priest na Pandarii ako na Votlku. Tak si dám asi Huntera, asi Huntera. Alebo Druida. A dám si Druida. No dobre. Meno si dám samozrejme ak sa to tam bude zmestiť. Warcraft. Dáme to takto. Vboj.sk. Alebo iba Vboj. Ako Warcraft Boy. Alebo dáme VC Boy. Ale to znie ako od záchoda. Takže dáme Vboj. Dáme mu nejaký dáme mu nejaké tie vecičky tu na čo tu sú. To necháme takto. Face. Tento je taký najnormálnejší. Hairstyle. Asi tento. Hair color. Dáme mu takto vlasy. Facial hair. Fúzy alebo očie. Druid. Necháme, nedáme mu nič. Dobre, to vyzerá. Pík, no, takú polepenú palicu má to inak dobre. No a dáme Accept! No, môžeme sa pripojiť do hry. No, teraz už môžem iba čakať túto hlúpú ukážku a keď ju už uvidím, tak už nenávidím tie ukážky. Nenávidím. Alebo, no tak teraz by sme mohli spraviť prvý quest. For 10,000 years, nevadí. Dobre. Teraz by sme mohli spraviť, kde sme to? Aha, to čo je? Nejaká dievka. Do not loiter. Žiadne goldy. Farewell. Žiadne goldy. Ty vole. Toto sa čakal som, že to bude slabšie. Nevadí, mám do týchto. Tu som dostal ne? Nejdem to variť zbytočne. Ale zoberám to.
Tak, všetko, aby som mal peniaze. Len do ďalší levelík. Pomnička. No tu sa dosť celkom rýchlo expí, takže to by sme mohli byť behom tých 10 dielov 80. Sa oplatí. Tak teraz to dám asi do takej 10 v tomto diele a potom to v ďalších dieloch do expí. Dobre. Som myslel, že budeme iba vybrať postavu tak dlho. Aby to videá skutočne boli príliš dlhé zase, lebo takých 12 je akurát. No ale toho mám. Mám ich. 2 z 3. Vary, keď spravím tento prvý quest, tak budem. Taká 15. No to sa rýchlo expiť. Čakal som, že sa to bude menej expiť. Prdele. No, teraz už to je jedno. No dvakrát zabiť toho prasa, tak to sa oplatí. Young Night Saber. Night Saber, to čo bolo? Ja si preklikla klávesnica. Inak sa to oplatí. 43 ms. Neviem, prečo mám toľko ms. Keď som to hrával, aj natáčal, tak som mal menej. Toto by sme už mali ešte zabíjať. Ja prečo zabíjam ja týchto, keď ich týchto môžem zabíjať? Nevadí, ale dalo mi to level. To je taká som. Nevadí, to si znám na seba, aby sa nepovedalo. Aj toto, to vyhodím. No, týchto musím zabiť. No, akurát bolo. Yes. To bol za lak. Nevadí. To nechcem. OK. Quest The Balance of Nature. Je splnený. OK. Vidím to tak, že splnili sme prvý quest a akurát sme dali 7, tak to sa fakt na tomto serveri oplatí. Budem to robiť asi po 10 leveloch každý jeden diel, aby sa to proste, aby tých dielov nebolo tak nejako veľa. To čo má za meno? Konzervátor, ježišmarja, nevadí. Zoberiem si toto ješ, complete quest, 10. No, čakal som, že to nebudeme tak rýchlo 10, ale nevadí, idem ešte toto popredávať a potom uvidí, čo bude. Talents. A teraz bude ťažké rozhodenie. Restobala alebo Feral. Ja osobne za druhý som hrával chvíľku. Hrával som hlavne Balansa, ale hrával som aj Feral aj Resto. Ja zdám asi... Ježiš, ja som to predal. Goddess watch over you. Go in peace. Yes. No okej, takže dal som 10 level. Neviem, bolo to až moc rýchle, ale čo už. Na tomto serveri je to také až moc rýchle. No dobre, tak keď už som dal 10, tak bolo to síce príliš rýchlo, ale nevadí. No tak čaute, vidíme sa v budúcom dieli.